Ja vás teda vítam na druhej prednáške v rámci predmetu webové publikovanie v tomto semestri. A kým teda na tej minulej prednáške sme začali sa baviť o nejakých značkovacích jazykoch a povedali sme si niečo o HTML-ku a XML-ku, tak dnes sa pozrieme na jazyk CSS. Kto robil s webovými stránkami alebo s nejakým web dizajnom, tak už sa s týmto jazykom asi stretol. To CSS-ko je štýlovací jazyk, ktorý je určený na popis zobrazenia dokumentu napísaného v nejakom značkovacom jazyku. A poviem tu, že napríklad HTML. Pretože možno, že to vnímate tak, že CSS-ko patrí k HTML-ku, ale to CSS-ko sa dá použiť aj niekde inde. To CSS-ko je jedna z tých najzákladnejších technológií súčasného webu. Ak si pozriete nejakú súčasnú webovú stránku, tak zistíte, že súčasná webová stránka je vlastne nejaký mix HTML-iek, CSS-iek, JavaScriptov a potom nejakého multimediálneho obsahu, obrázky, videá, čokoľvek, grafiky a tak ďalej. Ak si spomeniete, tak na minulej prednáške sme si hovorili o tom, že HTML5 prinieslo jednu zmenu oproti predchádzajúcim verziám HTML-ka, keď vyhodilo niektoré tagy a zase prinieslo nejaké iné tagy. Pamätáte si, že čo bola tá najzásadnejšia zmena, že v čom bol ten rozdiel medzi tými verziami 4. a 5. verzie HTML-ka z pohľadu toho, že čo sa zmenilo v tagoch? Pribudlo tam presne, ako píšete do chatu, oddelenie štýlov od dokumentu. To znamená, že kým v tých starých verziách HTML-ka sme mali tagy, ktoré nám hovorili, že toto bude červené, toto bude tučné, toto bude veľké, toto bude malé, toto bude šikmé, toto bude podčiarknuté, tak HTML5 povedala, že HTML-ko ako štrukturovaný jazyk sa nemá starať o to, ako bude ten vyrenderovaný text vo finále vyzerať, ale bude iba popisovať samotnú obsahovú štruktúru toho dokumentu. A kto sa o to postará, že ako to bude vyzerať, postará sa o to práve CSS-ko. Dohodli sme sa práve na tom, že sa o to bude starať CSS-ko. A to CSS-ko tým pádom vychádza z premisy, že je dobré, keď máme oddelené samotný obsah a informáciu o tom, že ako má byť ten obsah formátovaný. Tento prístup má pre nás niekoľko výhod. Totižto my môžeme ten istý obsah naštýlovať na viacero spôsobov, alebo môžete aplikovať jeden štýl na viacero rôznych obsahov, aj v rámci jedného webu. Čo akože historicky, dneska to beriete tak, že dneska je to super automatická vec, že jasné, že celý web jedným CSS-kom naštýlovaný a tak ďalej, ale nebývalo to vždy tak. Hej? A hlavne, keď sa to CSS-ko ešte nepoužívalo až tak veľmi ako dnes a štýlovalo sa prostredníctvom HTML-ka a mali ste niekoľko HTML dokumentov, tak to štýlovanie ste museli vnášať do všetkých HTML dokumentov, ktoré ste vytvorili. A nestačilo vám proste všetky HTML-ka nalinkovať na jeden CSS štýl a zmieriť sa s tým, že už je to naštýlované, je to fajn, stačilo mi to napísať raz. Takisto napríklad, keď si povieme, že to CSS-ko nám prináša mať možnosť ten istý obsah štýlovať na viacero spôsobov, tak to je tiež vec, ktorá je dnes masívne využívaná a možno si ani sami neuvedomujete, že kde všade. Ale napríklad každý jeden web verejnej správy alebo nejakej verejnej inštitúcie by mal, nedodržiava sa to 100%, ale by mal, poskytovať aj tzv. Zobrazenie pre zrakovo postihnutých. To znamená, že zobrazenie, kedy zmiznú niektoré farbičky, zvýši sa farebný kontrast, zväčšia sa niektoré písmenka. A proste také nejaké zobrazenie, ktoré nie je možno tak pekné ako to defaultné zobrazenie, ale pre ľudí, ktorí majú nejaký problém so zrakom, je o mnoho hodnotnejšie a cennejšie. A to nám tiež umožňuje to CSS-ko, že my nemusíme mať dva rôzne naštýlované dokumenty. My môžeme ten istý dokument len prelinkovať na iný nejaký style sheet, na iné CSS-ko a zrazu v tom momente vyzerá zase inak. No a to CSS-ko, keď sa tu vrátim na prvý slide, tak tá skrátka znamená, že cascading style sheets, hej? Že sú to nejaké kaskádovité štýlovacie hárky alebo akokoľvek by sme to mohli preložiť. A tá kaskádovitosť je práve jedna z tých najväčších pridaných hodnot CSS-ka ako taká. To znamená, že my tou kaskádovitosťou sa myslí to, že na jeden element, na jeden nejaký objekt v rámci toho HTML-ka sa môže uplatňovať viacero štýlovacích pravidel súbežne a oni majú nejaké pravidlá medzi sebou a na základe ktorých sa dohodne, že ktoré sa vyberú v akom poradí a v prípade, že sa nejaké dve pravidlá bijú medzi sebou, že si navzájom odporujú, tak ktoré
bude to, ktoré bude aplikované a ktoré bude to, ktoré bude odignorované. Vo všeobecnosti tam platí princíp, že konkrétnejšia definícia má prednosť pred nejakou menej konkrétnou definíciou. To si hneď ukážeme. Na počiatku web designu sa to CSS de facto používalo veľmi máličko, pretože sa štýlovalo pomocou atribútov v HTML-ku. Tak, ako to vidíte tu. Hej, že tá H1, ten element H1, bol vložený do elementu font, ktorý nerobil nič iné, iba atribútom nastavil, že to bude červenou farbičkou. A toto je to, čo sme z toho HTML-ka vypustili a povedali sme si, že nie, že takto by to byť nemalo. A chceli sme do toho začať vnášať CSS-ko. Začalo sa to tým, že to CSS-ko sa začalo písať ako nejaké inlineové štýly. To znamená, že tomu H1 sme dali atribút style, do ktorého sme napísali CSS-ko. CSS-ko bolo, že color red. Čiže už nemáme tag, že font, ktorému nastavíme niečo, už priamo štýlujeme ten hlavný element, už štýlujeme ten element nadpisu prostredníctvom nejakej CSS syntaxe. No a aby sme to nemuseli písať do každej jednej H1, ak napríklad chceme, aby všetky H1 v danom dokumente boli červené, tak sa vytvoril na to tag, ktorý sa volal že style, a medzi otvárací a zatvárací tag toho style elementu ste mohli napísať nejaké CSS-ko. Napríklad, že H1 má color red. A to znamenalo, že všetky H1 v tom dokumente, ktoré budú nasledovať pod touto definíciou, budú červenej farby. Čiže už sme ako keby ten štýl pre ten nadpis napísali iba raz a aplikoval sa nám všade. Potom, keď sme chceli ísť ešte ďalej a ešte striktnejšie oddeliť ten obsah od formátovania, tak sme to dosiahli tým, že v dokumente sme už nemali vôbec tie CSS ako také napísané, vôbec sme to tam nemali vymenované, ale iba sme povedali, že kde je nejaký, dali sme tam nejaký odkaz, nejaký link, kde sme povedali, že tu na tejto ceste, na tomto páte, nájdeš nejaké CSS, ktoré je pre teba stylesheet, je to typ text CSS a tam nájdeš to, čo potrebuješ nájsť. To znamená, že podľa toho to naštýluješ, podľa toho to zobrazíš, že ako ten dokument má vyzerať. Čiže ako keby v HTML súbore neboli už žiadne CSS napísané, iba cesta k CSS a v samotnom file.css alebo style.css alebo akokoľvek to nazveme, bolo samotné CSS, ktoré už štýlovalo ten dokument, alebo pomocou ktorého sa štýloval ten dokument. Toto striktné oddelenie štýlov od obsahu malo svoje pre a malo aj svoje proti a dodnes má svoje pre a dodnes má svoje proti. A ak máme štýly striktne oddelené, tak vieme ľahko ten obsah prelinkovať na iný štýl. To znamená, že vieme iba povedať, že teraz sa odkazuj na iný .css súbor a všetko sa nám preštýluje, prekreslí, vykreslí úplne inak. Ale samozrejme viacero dokumentov vie využívať ten istý style.css štýl, na ktorý sa odkazujeme. A zároveň platí to, že jeden dokument sa môže odkazovať na ľubovoľný počet štýlov. Čiže my môžeme ako keby mať naštýlované v jednom CSS-ku typografiu, v druhom CSS-ku naštýlované, neviem, ako sa nám správajú obrázky, v treťom CSS-ku naštýlované nejaké úpravy pre mobilné zariadenia a to HTML-ko nalinkujeme na všetky tri CSS-ka a už potom ten webový prehliadač bude vedieť, že čo má ako kedy kde zobraziť. Ako som povedal, má to aj svoje proti. To znamená, že nevždy je možné tento prístup uplatniť. Niekedy, keď jednorazovo manipulujeme so zobrazením elementu, napríklad prostredníctvom nejakého JavaScriptu, že chceme nejakému JavaScriptu povedať, že toto má teraz zablikať na červeno, alebo toto má teraz zmiznúť, alebo toto sa má teraz podčiarknúť, tak najjednoduchšie je manipulovať s takýmto elementom na úrovni jeho inlineového štýlu. Čiže sa ako keby vraciame k tomu starému zápisu, kedy pridávame do toho atribútu style v rámci konkrétneho elementu nejaký inlineový štýl, nejaký inlineový CSS-kový zápis, ktorým sa povie, že čo tam bude. No a potom ďalšia vec, kde sa dodnes používa to inlineové štýlovanie, kde nie je dobré ani úplne možné oddeliť štýlovanie od samotného obsahu, sú HTML e-maily. Väčšina e-mailov, ktoré vám dneska chodia, sú práve HTML-kové e-maily. To znamená, že je to e-mail, ktorý je napísaný v nejakej HTML štruktúre, a poznáte to, že chodia vám newslettery z nejakých e-shopov, ktoré sú proste pekné, vyzerajú pekne, sú prehľadné, majú nejaký design. To je všetko dosiahnuté práve prostredníctvom CSS-ka.
ale toto CSS-ko vy nemôžete v HTML maili sa odkazovať na CSS-ko, ktoré je umiestnené niekde, inde na nejakom cloude alebo kdekoľvek. Vy to CSS-ko potrebujete ručne vniesť do toho HTML-ka, aby to e-mailové klienty dokázali zobraziť a kvázi bezpečne nejak sprocesovať. Čiže pri HTML mailoch sa stále to inline-ové štýlovanie dosť aktívne používa. Čo sa týka samotného CSS-ka a nejakej jeho štandardizácie, tak tam to dosť dlho trvalo, kým sa vývojári vôbec dohodli. Prvá verzia CSS-ka vyšla niekedy v 96. roku, podporovala len nejaké základné štýly a v princípe sa zahodila, že toto nechceme. Potom v 98. roku prišla nejaká CSS verzie 2, ktorá chcela rozšíriť CSS jednotku o ďalšie veci a tiež už je to dnes deprecated, že nepoužívame to, zahodili sme to, že toto už nie je to, čo chceme. No a potom niekedy v roku 99 prišla sada dokumentov, že CSS 3, ktorá je dnes de facto štandardom, ale všimnite si, že ja tu mám roky, že 1999 až 2018, lebo tie CSS-ka, ako keby to CSS 3 bola priebežne updatovaná stále v tej verzii 3, stále sme to volali CSS 3, ale napriek tomu, keby ste začali pátrať, tak zistíte, že tak ako sa za tých pomaly skoro 20 rokov vyvíjalo to CSS-ko, tak sa aj vyvíjala funkcionalita tých webových prehliadačov. Čiže niečo, čo CSS 3 dokáže dnes, tak keby ste mali 15 rokov starú verziu prehliadača, ktorá vám vtedy povedala o sebe, že podporuje CSS 3, tak by ste možno zistili, že toto tu nefunguje v tejto verzii, že toto sa tu zobrazuje inak, alebo toto tu blbne, alebo čokoľvek. Takže s tou CSS 3 tak opatrne, akože priebežne vznikala takmer 20 rokov, asi v princípe stále priebežne vzniká. A začalo sa hovoriť aj o nejakej CSS verzie 4, ako o nejakom pracovnom koncepte, ale zároveň sa hovorí aj o tom, že možno vôbec nebude, respektíve nebude pod názvom CSS 4, že to bude možno len ďalšie rozšírenie CSS 3. Čiže je možné, že ešte 10 rokov budú vychádzať rozšírenia CSS 3. Všetko to budeme volať CSS 3, napriek tomu, že tá CSS 3 v roku 2005 a v roku 2025 budú mať spolu pramálo spoločné. Takže toľko k nejakej histórii CSS-ka. No a s tým nám vyplýva to, že rôzne prehliadače, alebo z toho nám vyplýva to, že rôzne prehliadače sa s podporou toho CSS-ka vysporiadavali rôzne. Absolútne sa nedá povedať, že by všetko fungovalo všade. Často musíte robiť kadejaké workaroundy kvôli špecifickému prehliadaču, kvôli špecifickej verzii prehliadača a tak ďalej. A taký akože most valuable tool pre vývojárov, taký akože MVP kamarát je stránka caniuse.com, ktorú keď si zobrazíte, tak vy do nej môžete dať nejaký CSS atribút, že justify content napríklad, a ono vám to pre jednotlivé prehliadače povie, že v ktorých verziách to malo plnú podporu, v ktorých to malo čiastočnú podporu, v ktorých to nebolo podporované a nikdy nebude podporované a tak ďalej. To znamená, že vy ako developer sa si viete ľahko overiť, že či to, čo používate, bude fungovať používateľom v tých verziách prehliadačov, ktoré plus minus používajú. A vidíte tu v princípe aj nejaké štatistiky, že pri tom justify content napríklad si viete povedať, že OK, 88% globálnych používateľov by to malo mať úplne v pohode, 93% relatívne v pohode, 7% tam to nebude fungovať. Buď sa s tým zmierite, alebo to urobíte nejak inak. Toľko k nejakým akože absolútnym základom CSS-ka a základným princípom alebo mechanizmom CSS-ka. Sú k tomuto nejaké otázky? Dobre, ak nie sú, tak pôjdeme ďalej a pôjdeme si ukázať trošičku nejaké základné stavebné prvky toho CSS-ka, aj keď verím, že mnohí ste sa s nejakými už stretli. Vo všeobecnosti, predtým, než začnete nejaký element štýlovať, tak ho musíte vedieť nejak adresovať. Hej, že ak chcem nastaviť H2, aby boli červené, tak musím vedieť adresovať iba H2. V CSS-ku sú také tri základné zápisy. Ak dáte iba názov elementu, že to nemá pred sebou žiadnu bodku, hashtag, nič podobné, tak adresujete element. Čiže ak dáte, že H1 a potom do zatvorenia, že color red, tak adresujete všetky HTML-kovské elementy H1, ktoré sú vo vašom dokumente. Ak by to začalo bodkou, že napríklad bodka niečo, alebo bodka trieda,
tak adresujete elementy, ktoré majú atribút class trieda. Hej, tuto vidíte, že tu je nejaký paragraf, ktorý má class, že trieda. A takýto zápis, bodka trieda v CSS-ku, by adresoval práve tento paragraf. Takisto je to pri ID-čkách, že nejaký element v HTML-ku veľmi často má svoje ID-čko. Viete adresovať aj ID-čko konkrétne tým, že začnete nie bodkou, ale práve mriežkou, ako kvázi hashtagom. Vtedy viete adresovať ID-čko. Element v HTML-ku môže mať aj triedu, aj ID-čko. Aký je medzi nimi rozdiel, alebo prečo? Prečo môže mať jedno a druhé, na čo existujú obidve? ID je viac specific, áno. ID musí, a presne to, čo tu píše Zuzana, je dôležitý point, že na to, aby ste nejaký dokument mali HTML5 validný, aby sme to považovali za dobré HTML5, ktoré vám dobrú HTML5, ktorá vám prejde V3C validátorom, tak by ste nemali mať dva elementy s rovnakým IDčkom. To znamená, že ak používate IDčka, mali by byť unikátne pre daný element, kdežto triedu môžete opakovať a používať pre viacero elementov a je to akože dobrý štandard, na to tie triedy vznikli. A dokonca jeden element môže mať jedno IDčko a niekoľko tried, a tak ďalej. To znamená, že viete tieto veci ešte sklbiť medzi sebou. Toto je ten úplne základný zápis, ktorý v CSS-ku máte. A vy ho viete ďalej rozširovať napríklad tak, že ak by ste dali, že H1 bodka trieda, tak adresujete tie elementy H1, ktoré majú triedu, hej, ktoré majú že class trieda. Čiže ak by tá H1 nemala klasu trieda, alebo ak by to bolo nejaké P-čko s klasou trieda, tak akože by ste to netrafili týmto. Budete triafať iba H1, ktoré majú class trieda. Takisto ak dáte, že div s nejakým ID, tak budete triafať iba div, ktorý má nejaké ID. Ak by to bolo P s nejakým ID, tak to netrafíte týmto CSS-kom. No a samozrejme viete sklobiť aj zápis triedy a IDčka. To znamená, že môžete adresovať element s nejakým IDčkom, ak je v nejakej triede a naopak. Hej, že musia byť splnené ako keby obidve podmienky, že musí byť prítomná aj trieda, aj IDčko, aby ste na to mečli toto CSS-kové pravidlo, ktoré tam chcete mať. To je také akože nejaké upresňovanie. A vieme si to ešte viacej skomplikovať, pretože vy môžete urobiť, že H1 medzera span. To znamená, že adresujete tie elementy span, ktoré sú vnorené v elemente H1. To znamená, že toto by ste trafili. Hej, tento span by ste trafili, pretože je v H1-tke. Ak by ten span nebol v H1, netrafili by ste ho týmto zápisom. Alebo môžete byť ešte o niečo konkrétnejší, keď napíšete, že H1 a toto porovnávatko väčší, menší span, tak adresujete tie elementy span, ktoré sú priamým potomkom elementu H1. To znamená, že toto trafíte, ale ak by v tej H1 bol div a v tom dive span, tak ten span už netrafíte, pretože ten span je priamým potomkom divu a nie H1. Čiže trafíte iba taký span, ktorý je priamým potomkom H1 v tomto zápise. Pri tomto zápise vám stačí informácia, že ten span je v H1 a už ho triafate. To znamená, že to je rozdiel medzi týmito dvomi zápismi. No a potom ešte môžete napísať, že H1 čiarka span a tým iba hovoríte, že adresujete aj všetky H1, aj všetky spany bez ohľadu na to, či sú vedľa seba, v sebe, pod sebou, nad sebou, pri sebe, od seba, akokoľvek. Hej. To znamená, že len vymenovávate, že na ktoré všetky elementy to triáfam. Čiže čiarka ako keby oddeluje. Opäť tieto zápisy čiarkou viete oddelovať. To znamená, že viete urobiť, že H1 medzera span, čiarka H2 potomok span, a tak ďalej. A vtedy by to bolo, že všetky speny v hociakej H1, alebo tie speny, ktoré sú priamým potomkom H2. Čiže takýmto spôsobom viete to CSS-ko adresovať kamkoľvek a navigovať sa pomerne presnejšie k tomu, že kam sa chcete dostať, že koho chcete vlastne trafiť tým CSS pravidlom. No a aby to nebolo také príliš jednoduché, tak sa to dá skomplikovať ešte viac. Viete povedať, že budete adresovať také P-čko, ktoré je prvým childom jemu nadradeného elementu, nech je to hocičo,
alebo budete adresovať také péčko, ktoré je posledným childom jemu nadradeného elementu, nech je to hocičo, alebo mu poviete, že adresujete také péčko, ktoré je n-tým childom jemu nadradeného elementu, opäť bez ohľadu na to, že čo je jemu nadradený element. Alebo si to ešte môžete skomplikovať a môžete napríklad adresovať péčko, ktoré má atribút, ktorý sa volá, že atrib, bez ohľadu na to, čo je v tom atribúte. Alebo viete adresovať péčko, ktoré má nejaký atribút, že atrib, v ktorého hodnota je reťazec hodnota. Aj to znamená, že viete úplne presne triafať, že iba vtedy toto péčko chcem aplikovať, ak má takýto atribút s takouto hodnotou. No a samozrejme, mnohé ďalšie. A tu sa práve dostávame k tej kaskádovitosti, že všetko to, čo tu vidíte, sú ako keby nejaké kaskády toho, že kam v rámci toho HTML-ka chcete mieriť tými konkrétnymi CSS-kovými pravidlami. To znamená, že toto je to, že hľadám také Ačka, čo sú spravidla nejaké odkazy, hľadám Ačko, ktoré má IDčko CTA, ale to Ačko musí byť vložené v Pčku a to Pčko musí byť priamým potomkom nejakého divu, ktorý má klasu trieda. To hovorí toto pravidlo. Iba také Ačko trafím. Toto zase hovorí, že trafím akýkoľvek element, ktorý má klasu zvýraznené, ale iba v prípade, že je v poslednom childe, v poslednom LIčku, že LIčko, ktoré LIčko je vlastne ako keby odrážkový zoznam, čiže je to v poslednej odrážke v rámci nejakého nadradeného ULka, ktoré ohraničuje celý zoznam a to ULko musí byť súčasťou divu, ktoré má klasu trieda. Toto pravidlo hovorí, že adresujem všetky H1-ky, všetky H2-ky, všetky spany, ktoré sú priamým potomkom nejakej H3-ky, všetky spany, ktoré sú niekde vnorené v nejakej H4-ke a všetky H5-ky, ktorým som dal klasu, ktorú som nazval H4, čo akože není úplne dobrý practice, iba chcem poukázať týmto príkladom na tom, že nič vám v CSS-ku nezakáže H5-ke dať klasu H4 a bude to fungovať. To znamená, že toto pravidlo hovorí toto. Dobre, OK. Zuzana sa pýta na wildcard v princípe, na hviezdičku pri CSS-ku. Vrátime sa k nej na konci prednášky, kľudne mi to pripomente. Pozriem sa na presnú definíciu tej hviezdičky. Keďže nedržím presnú definíciu v hlave a niekedy jedno slovičko v definícii môže celkom veľa znamenať, tak sa na to radšej pozriem spoločne s vami na konci prednášky. Opýtam sa, že či je táto kaskádovitosť a toto vnáranie jasné. A ak nie je jasné, tak k tomu položte nejakú otázku do chatu. Matúš sa zatiaľ pýta, že či klasy v HTML-ku by sa mali písať CamelCase-om. Je to v princípe taký nejaký zvyk, ku ktorému sa dospelo. Či je to nejaké naozaj odporúčané best practice, neviem, ale je to taký zvyk, ktorý je bežne viditeľný. Štandard na to neexistuje. Dobre. OK. Dobre, pôjdeme ďalej. Toto je k tej kaskádovitosti. To znamená, preto to je to CSS-ko vnímané ako nejaký kaskádovitý štýlovací hárok, pretože práve tieto schodíky, tieto kaskády toho, že kam sa vnárame, cez koho a cez čo, nám dosť silno ovplyvňujú alebo definujú to samotné fungovanie toho CSS-ka. Keď v CSS-ku niečo štýlujeme a chceme niečomu nastaviť veľkosť, tak dospejeme k tomu, že potrebujeme mať nejak nastavené jednotky. CSS-ko pozná aj absolútne, aj relatívne jednotky. To znamená, že CSS-ko, v CSS-ku vy viete povedať, že chcem, aby niečo bolo veľkosti jedného palca, alebo jedného centimetra, alebo 25 mm, alebo nejakých akože pointov, ktoré sa používali v kníh tlači. To znamená, pt nie je px, aj na to pozor. Tu vidíte nejakú prevodovú tabulku. Problém je, že CSS-ko sa síce môže snažiť urobiť niečo, čím dosiahne, že to bude akože 1 cm, ale záleží od toho, že akú máte presnosť nejakého zobrazovacieho zariadenia, či už obrazovky, alebo tlačiarne, alebo čohokoľvek. Vo všeobecnosti sa hovorí, že od 300 dpi by už mali byť akože pomerne presné tieto CSS-kové jednotky, pod 200 dpi nemajú žiadnu výpovednú hodnotu a vo všeobecnosti vám všetci povedia, že tieto akože absolútne jednotky v princípe akože na úrovni centimetrov, milimetrov alebo nejakých pointov alebo inčov proste nepoužívať. Potom sú jednotky, ktoré sa bežne používajú
ale sú relatívne. To znamená, že ovplyvňuje ich nejaká veľkosť písma, veľkosť obrazovky a tak ďalej. Napríklad máte, že základnou takou jednotkou je PX, že veľkosť v pixeloch, to je to, čo sa veľmi často používa, lenže zase, akože pixel na Full HD obrazovke a pixel na 4K obrazovke majú inú veľkosť. Takže ak by sme sa striktne držali toho, že niečo má mať výšku 20 pixelov, tak na nejakom 4Kčku to bude o mnoho menšie na pohľad optický, než to bude na Full HD monitore a na nejakom úplne starom monitore so zlým rozlíšením, ešte menším ako HD Ready, by to zase bolo giganticky obrovské. Čiže ten pixel sa nám odvíja od toho, že ako vyzerá pixel tiež na našej obrazovke. No a potom sú také jednotky ako EM, EX, VH. EM napríklad sa odvádza od základnej veľkosti fontu. To znamená, že ak vy si poviete, že základná veľkosť fontu na vašej stránke bude 20 pixelov a potom nejakému elementu dáte veľkosť, že 1,5 EM, tak to bude znamenať, že to bude 30 pixelov. Ak by ste predefinovali tú veľkosť základného fontu na 10 pixelov, tak 1,5 EM bude 15 pixelov. Hej, čiže ako keby od jedného atribútu sa nám odvíja veľkosť nejakého druhého atribútu alebo nejakého druhého prvku, pretože o tom je to EM. V2V a VH sú akože viewport width a viewport height, čo je nejaký akože pomer šírky okna. To znamená, že jedna V2V by mala byť 1/100 šírky vášho okna. Jedna VH by mala byť 1/100 výšky vášho okna, kde je zobrazený ten samotný dokument. Čiže takýmto spôsobom, ak napríklad chcete povedať, že niečo má začínať v 25% obrazovky v prvej štvrtine, tak by ste tomu mali dať akože veľkosť alebo teda nejaký okraj typu 25V2TV a slušný webový prehliadač by vám to mal trafiť a dopočítať práve do tej jednej štvrtiny šírky okna. No a samozrejme, môžete používať aj percentá. To znamená, že napríklad, ak nejakému elementu dáte šírku 50%, tak on bude mať šírku polovičnú šírku jemu nadradeného elementu. To znamená, dopočítava sa to z pravidla od nejakého parenta, ale môže to byť aj kľudne nejaký iný element než jeho parent, to už závisí od ďalších CSS nastavení. To znamená, že môže sa vám stať, že nebude to 50% od jemu nadradeného elementu, ale 50% od najbližšieho divu, v ktorom je vnorený, alebo 50% od najvyššieho niečoho, v čom je vnorený. Čiže s tými percentami tiež opatrne. Ak ich používate a používajú sa bežne, tak treba myslieť na to, že treba si zistiť, že od čoho tie percenta vlastne počíta, lebo inak môžete byť niekedy nemilo prekvapení. Ako povedať, že farby? Farby sa dajú povedať tromi spôsobmi v CSS-ku, takými základnými. Jeden je hexadecimálny kód, druhý je RGB kód a tretí je HSL kód. Tento hexadecimálny kód, čo znamená? Čo z tohoto viete akože prečítať? Keby som si vymyslel nejakú farbu, že aká by bola toto farba? Vie toto niekto odhadnúť len tak, že náhodne som si vymyslel nejakú farbu? Matúš píše, že zelená. Má niekto nejaký iný názor? Zuzana tiež píše, že zelená. Hej, bola by to nejaká farba, ktorá by sa ťahala do zelená. To znamená nejaký odtieň zelenej. Pretože presne ako tu bolo povedané, každý, je to ako keby, sú to 3 bajty, ktoré nadobúdajú hodnotu od 0 po 255, akurát, že zapísané v 16-kovej sústave, čiže od 0,0 po FF. A tie bajty hovoria, že prvý jeden bajt je R, červená farba, čiže koľko červenej, koľko zelenej, koľko modrej. To znamená, že táto farba sa najväčšiu zložku tejto farby tvorí práve nejaká modrá farba. A to znamená, že tento zápis a tento zápis vedia byť v skutočnosti úplne ekvivalentné, pretože toto RGB zapísanie je v princípe to isté ako toto, len toto je v 16-kovej sústave v hexkóde a tu sú proste zapísané 3 dekadické hodnoty. Ale inak je to presne to isté. No a čo je to HSL? HSL je iný farebný model. A vieme, aký?
alebo vieme, čo tie písmenka znamenajú. Jo, hue, saturation, lightness. Michal píše hue, saturation, luminance. Ja som to tiež poznal pod tým hue, saturation, lightness, čo píše Alica. Ale je veľmi možné, že to má viacero označení. Ale v princípe áno. Je to opäť trojzložkové miešanie, ktoré ale hovorí, že aký je odtieň, to je z pravidla číslo od 0, tuším, do 360. Čiže je to kvázi nejaký farebný kruh. To znamená, že hovoríte, že aký je to farebný odtieň, ako veľmi je saturovaný, saturácia je ako keby sítosť farby, čiže či je to veľmi síta farba, alebo či tej farebnosti ubúda a vlastne, ak by sme mali obrázok so saturáciou 0, tak by bol čierno-bielý, to znamená, že žiadna farba by nebola saturovaná. A lightness je ešte nejaká svetlosť samotného odtieňa, to znamená, že či to bude tmavá modrá, alebo svetlá modrá a tak ďalej. Takže je to iný farebný model a medzi HSL a RGB neexistuje úplne priamy prevod. To znamená, že dokonca sa mi zdá, že HSL ako keby podporuje viacero alebo presnejšie farebné definovanie než RGB, ale aj tak väčšina zobrazovacích zariadení vychádza z RGB zobrazovania. To znamená, že HSL ako budú mať radi grafici, ktorí pripravujú materiály do tlače, ale pri nejakých akože digitálnych zobrazovacích zariadeniach a ten scope RGBčka je úplne, úplne dostatočný. Problém týchto troch zápisov je, že nepodporujú priesvitnosť. To znamená, že vznikol potom ešte rozšírený level, tzv. RGBA, kde ešte máte zadefinovaný štvrtý parameter, ktorý je priesvitnosť v hodnote od 0 do 1. Alebo teda vzniklo HSLA, kde máte zase akože hue, saturation, lightness a nejakú priesvitnosť. V hexkóde nikdy tú priesvitnosť neviete zadefinovať. Čiže ak chcete mať nejaký element polopriesvitný, tak musíte na to ísť tým RGBA modelom alebo nejakým samostatným transparencií parametrom v rámci toho CSS-ka. Dobre, toto je jasné. Dobre, pôjdeme ďalej. Ja som povedal, že v tom CSS-ku sa nám môžu niektoré pravidlá byť, no, že niektoré pravidlá môžu byť protichodné a že CSS-ko má nejaký systém pravidiel, že podľa akých vyhodnú sa, že ktoré pravidlo sa aplikuje. Vždy najzákladnejšie sú nejaké implicitné hodnoty prehliadača. To znamená, že váš prehliadač sám o sebe má nejaké defaultné V3C-čkové CSS-ka, ktoré hovoria, že font, základný text je takéto písmo, takáto farba, takáto veľkosť. Nadpis toto, niečo toto, niečo toto. Hej. Keď si napíšete obyčajné čisté HTML-ko, kde budete mať nejaký nadpis, popis, text, odrážkový zoznam a tak ďalej, tak ono to nejak bude vyzerať. Vám sa predsa nikdy nestane, že to HTML-ko by nemalo žiaden štýl. Aj nenaštýlovaný dokument HTML-kovský sa podľa niečoho naštýluje. Bude tam nejaký defaultný Times New Roman, bude to čierne, bude to akože v princípe graficky nudné, ale nemôžete povedať, že by to nemalo žiaden štýl. Proste nejak to naštýlované je. To znamená, že sú to nejaké implicitné hodnoty prehliadača. Tie prebijete čímkoľvek. Ľubovoľným CSS-kovým pravidlom v dokumente prebijete tie implicitné hodnoty prehliadača. Vy môžete kľudne napríklad povedať, že nejakému péčku, že farbu bude mať červenú a ak child, nejaký span, ktorý je vnorený v tom péčku, nemá zadefinovanú inú farbu, tak on preberie farbu od svojho rodiča. To znamená, že dedenie od rodiča má ešte prioritu pred nejakým akože ľubovoľným CSS pravidlom v dokumente. Potom, ak máte na rovnakej úrovni tri pravidla, že napríklad si dáte, že P je čierne, potom dáte, že P je červené a potom dáte, že P je modré, tak vo výsledku tie P-čka budú modré, pretože posledné pravidlo na rovnakej úrovni prebije prvé alebo prebije všetky, ktoré sú pred ním. Potom je dôležitá špecifickosť selektoru, to znamená, že ak adresujete element P s ID-čkom citácia, aby bol modrý, potom máte P element trieda, aby bol červený a obyčajné P-čko má byť šedé, tak ak to bude trafené, že budú splnené tieto podmienky, bude modrý. To znamená, že táto špecifickosť selektoru je najsilnejšia spomedzi týchto troch. Potom sú nejaké user-defined štýly, ktoré si môže používateľ nadefinovať v prehliadači kvôli nejakej accessibility. To znamená, že chce, aby všetky nadpisy on mal väčšie, lebo má nejaký problém so zrakom alebo niečo. Tak to je ešte akože špecifickejšie pred týmito všetkými ostatnými. Potom je media type, kedy vy vlastne viete povedať, že nejaké štýly nech sa aplikujú iba na malej obrazovke, alebo iba na veľkej obrazovke, alebo iba na tlačiarni a tak ďalej.
Potom je inline štýl, spravidla akože inline štýlom prebijete všetko. A ešte je jedna vec, ktorá prebije, že úplne všetko, vrátane inline štýlu, a to je anotácia important. Že vy ak za nejaké pravidlo, napríklad, že color red v nejakom CSS-ku napíšete, že important, tak, tak tým pádom prebijete aj akýkoľvek inlineový štýl, ktorý by tam bol, bez ohľadu na to, že kde v tom CSS-ku je toto important. Hej. Ako náhle sa niekde tuto v týchto CSS pravidlách, ktoré sú na nižších úrovniach, za nimi vyskytne tá anotácia important, tak prebijate úplne všetko, čo v tom CSS-ku máte povedané. Čo sa týka toho importantu, tak tam si treba dať na to veľký pozor, že important naozaj prebije všetko a important už nemáte čím prebiť. Čiže ak používate tie importanty nesprávne, vo všeobecnosti by sa mali používať čo najmenej a iba v prípadoch, že to neviete urobiť nejak inak, tak často narazíte na to, že v tom CSS-ku máte taký chaos, že na polovicu pravidel používate important a potom začnete lutovať, že CSS-ko ešte nepodporuje anotáciu importanter a important test, pretože vám začne akutne chýbať, lebo zistíte, že polovicu veci máte important a neviete to poriadne naštýlovať. Čiže tými anotáciami important naozaj neplýtvať, inlineové štýly tiež len, keď je to nutné, snažte sa udržiavať to štýlovanie čisté práve na tých úrovniach tých stylesheetových súborov a tie akože najsilnejšie nástroje používať len, keď je to nevyhnutné. Ako som povedal, tá špecificita je tu dôležitá. To znamená, že tu máte v princípe na príklade povedané, že ak budú v dokumente protichodné pravidlá, vyhrá to najšpecifickejšie. V tomto prípade, ak by sme mali element, že H1 class trieda ID hlavný a nadpis a mali by sme takéto dve pravidlá, tak to ID hlavný je špecifickejšie než tá trieda class, ktorá je tu, tá class trieda, takže tento nadpis bude vo výsledku červený. Niekedy, keď sa pozriete na to CSS-ko, tak nie je úplne jednoduché vyhodnotiť na prvý pohľad, že ktoré pravidlo sa vykoná. To znamená, že keď sa pozriete na toto, tak čo? Akej farby to bude? Skúste mi napísať do chatu, kto má nejaké tipy. Viacerí píšete, že modrá. Prečo modrá? Není to idečko špecifickejšie? Áno, Marek píše, že modrá má important a máte pravdu. Bude to modrá, pretože je tu pravidlo important. Čo keby sme to ale mali takto? Čo teraz? Teraz píšete, že asi zelená a bol by zelený, ale ako náhle už toto použijete, tak akože, ak sa vám vo vašom kóde vyskytuje niečo takéto, tak by to mala byť pre vás akože rozsvietená kontrolka, že či sa to naozaj nedalo urobiť inak. Takže toto nie je asi úplne šťastné riešenie. Ja som na začiatku povedal, že CSS-ko sa používa často na štýlovanie HTML-iek, ale nie len. Vy CSS-kom môžete naštýlovať aj XML-ko napríklad a takmer všetky princípy sú úplne identické. Máte tu potom v tých slajdoch link, kde si môžete pozrieť, že ako sa CSS-ko, ako sa zobrazovanie XML-ka dá naštýlovať pomocou CSS-ka. A kto by si chcel čítať kompletnú dokumentáciu k CSS-ku, že naozaj má strašne veľa času, nudí sa a nemá nič lepšie, čo by si prečítal, tak máte tu v tých slajdoch link aj na kompletnú dokumentáciu k CSS-ku od V30-čka. Máme nejaké otázky k CSS? Dobre, nejaké otázky neprišli. Ja ešte mám na pamäti, že na konci sa chcem vrátiť k tej hviezdičke v CSS-ku. Dobre, OK. Poďme na ďalšiu vec, ktorá nás možno v rámci značkovacích jazykov zaujíma, keďže sme ešte stále na prednáške zo značkovacích jazykov. RSS, RDF Site Summary. Čo ho viete o RSS-ku? Alebo čo, kde ste sa s tým už stretli? Alebo kto sa s tým stretol, ma zaujíma.
Stretol sa už niekto s RSS-kom? Kto je tu? Akože prihláste sa aspoň do chatu, že ste sa s tým stretli. Alebo vy už ste generácia, ktorú RSS-ko úplne obišlo. Nie je to náhodou také niečo, že na stránke sa mi prihlásiť na RSS feed a on mi potom vyplúva také nejaké kompaktné verzie nejakých noviniek tam alebo tak? To bolo presne to, na čo RSS-ko vzniklo. Ďakujem veľmi pekne. A bolo to pôvodne koncipované ako nejaký webový feed pre content, ktorý je často aktualizovaný a používalo sa na to štrukturovaný jazyk. A skúste hádať, aký štrukturovaný jazyk? No používalo sa na to XML-ko. Hej. To znamená, že to XML-ko sme tu mali na to, aby sme vedeli nejakým spôsobom notifikovať používateľov o nejakom obsahu, ktorý sa na webe publikoval veľmi často a menil veľmi často. A na to, aby ste vedeli čítať RSS-ko, tak ste potrebovali mať nejakú RSS čítačku, to znamená nejaký software, nejakú aplikáciu, ktorá sa vedela prihlásiť na konkrétny feed, pravidelne ho kontrolovať a zisťovať, že či tam pribudlo niečo nové. Neskôr táto funkcionalita začala prichádzať aj do prehliadačov, takže už priamo v prehliadači ste vedeli mať tú RSS čítačku. Toto RSS-ko nebolo myslené ani nebolo vhodné na distribúciu veľkého obsahu. Je vhodné skôr na distribúciu malého obsahu v častých intervaloch. Zoberte si, že ak napríklad by ste chceli mať prehľad o nejakom spravodajstve celosvetovom, že čo píšu nejaké svetové médiá aktuálne a chcete mať čo najlepší a najkompaktnejší prehľad, tak áno, dneska to máte jednoduché. Hej, dnes si otvoríte Twitter, prihlas, začnete followovať spravodajské agentúry na Twitteri a tak, ako oni píšu nejaké správy, tak vám to na tom Twitteri vyblikáva, pretože oni to tweetujú hneď. Hej. Alebo napríklad denník N má svoju minútu po minúte, na ktorú si môžete nainštalovať mobilnú apku a vždy vám príde push notifikácia, keď tam pridajú nejakú novú podstatnú správu. Lenže pár rokov dozadu sme tieto vymoženosti úplne nemali. A keď ste napríklad chceli sledovať, že nechcelo sa vám každú hodinu otvárať všetky mediálne domy typu, že čítam si aj Smečko, aj Enko vtedy ešte neexistovalo, neviem, Hospodárske noviny a ešte všetky zahraničné médiá, tak ste si mohli ich feedy natiahať do nejakej RSS čítačky a vždy, keď tam niečo pribudlo, tak vám pribudlo ako keby nová informácia, kde ste mali len nadpis nejakých prvých pár znakov, jeden ilustračný obrázok a proste takýmto spôsobom ste nejakým spôsobom sledovali, že čo kde pribúda. Väčšina spravodajských portálov tú RSS funkcionalitu dodnes podporuje a dodnes ju má. Čiže akože tie RSS-ka napriek tomu, že vy to aktívne nepoužívate, tu s nami žijú a ešte chvíľočku žiť budú. Vyzerá to nejak takto, ako som povedal, je to XML-ko, to znamená, že máte nejaký channel a v tom channeli proste tom XML-ku pribúdajú nejaké itemy, to znamená, že ten autor toho obsahu publikuje v pravidelných intervaloch ako keby aktualizované XML-ko, kde sa doplňajú nové itemy, kde je vždy nejaký title, nejaký description, nejaký link, aby ste si vedeli otvoriť ten originálny príspevok. Malo by tam byť nejaké idečko, malo by tam byť nejaký dátum publikovania, aby to vedela tá čítačka správne zoradiť a skontrolovať si, že čo už videla a čo ešte nevidela a vďaka tomuto vám kvázi takýto jednoduchý obsah tá čítačka následne vedela zobraziť. To znamená, že vyzeralo to potom nejak takto, hej, že mohli ste mať RSS čítačku, kde ste si nahádzali nejaké médium, kde si nahádžete nejaké proste webové publikácie, ktoré vás zaujímajú, čiže nejaké online časopisy alebo online noviny a vám tu potom akože vyskakujú všetky správy skrížené dokopy, hej, že toto vyšlo na Lifehackery, toto vyšlo na Zapier blogu a proste akože máte taký nejaký prehľad o tom obsahu, ktorý vás zaujíma. Dodnes to funguje, dodnes si RSS čítačky viete stiahnuť, keby niekto mal chuť sa s tým hrať, tak sa s tým samozrejme môže hrať. No a pár rokov dozadu tieto RSS-ka boli veľmi, veľmi populárne pre spravodajstvo, ako som povedal. To znamená, že vy ako používateľ ste si mohli agregovať správy z viacerých zdrojov. To hovoríme o tých časoch, ktoré som spomenul, že nemali sme smartfóny, ktoré mali push notifikácie. Dnes je to stále používaný koncept, napríklad Medium.com má RSS feedy na takmer všetky publikácie, ktoré na Medium.com prichádzajú. A čiže ak čítate niekto Medium, tak to RSS-ko je tam použiteľné. Zo slovenských služieb stále máte RSS odber na Enku, na Aktualitách, na HN Online, na DSL-ku. Dokonca aj naša univerzitná stránka Stuba.sk má vlastný RSS feed. A keby ste chceli sledovať nejaký európsky meteoalarm, kde chodia výstrahy o počasí, tak aj na to si môžete urobiť RSS feed, aby vám nejaké takéto výstrahy chodili. Čiže technológia, s ktorou sa možno nestretávate vy denne a bežne, ale funguje tu,
žije tu, stále sa používa. Dneska už prehliadače ako také tú RSS funkcionalitu začínajú vynechávať, to znamená, je relatívne málo používateľov, ktorí využívajú RSS-ko. Google na to mal aplikácie, že Google Reader, a celý tento projekt oni už ukončili a povedali, že s týmto sa už my nebudeme hrať, že toto pre nás dneska nemá zmysel, pretože tam nie je toľko používateľov, aby to pre nás malo nejaký zmysel sa s tým hrať. Ale stále samozrejme nájdete dostupné RSS-kové aplikácie na čítanie, či už bezplatné, alebo platené. A ja teda mám možno taký nejaký pocit, alebo vy môžete mať tiež taký pocit, keď som sa tu pýtal na to RSS-ko, že nikto z vás to nepoužíva. Neviem, používa tu niekto z vás RSS-ko? Akože aktívne je tu niekto, kto naozaj berie niečo z RSS-ka a sleduje niečo pomocou RSS-ka? A Matúš presne vidí, kam mierim. A ak počúvate podcasty na internete, tak využívate RSS službu bez toho, aby ste o tom vôbec vedeli. Pretože tie podcasty sa dnes distribujú do kadejakých Spotify a prehrávačov a streamovacích služieb práve v podobe RSS-kového feedu. To znamená, že oni tam ako keby iba nahrávajú XML-kový súbor, kde sú metadáta a link na audio súbor. Čiže keď počúvate nejaké Dobré ráno denníka SME napríklad na Spotify, tak oni nenahrávajú na nejaké servery Spotify každé ráno samotný audio záznam. Oni len aktualizujú nejaký XML súbor, ktorý má svoj nadpis, ktorý má svoj link, ktorý môže mať nejaké ďalšie description a tak ďalej, a ktorý má link na samotný content, to znamená, že kde je nejaký MP3 súbor, ak si všimnete, tak tu je link na MP3 súbor, a je tu uvedený autor, že je to smečko, je tu uvedené trvanie, a také Spotify si toto prečíta, toto je konkrétne inak XML-ko zo smečkového Dobré ráno, hej, čiže toto je niekedy z minulého roka, keď bol nejaký podcast špeciálny s profesorom Krčmerim, čiže takto nejak vyzeral samotné XML-ko, ktoré vy máte pekne rozparsované v Spotify, alebo v iTunes, alebo v Apple Music, a vidíte, že na aký podcast klikáte, že čo počúvate, čo si idete pustiť. Čiže tieto podcasty sú distribuované RSS-kom. Dobre, niečo k RSS-ku? Alebo ideme na nejaký ďalší formát, s ktorým sa bežne stretávate? Dobre, poďme na ďalší formát, s ktorým sa bežne stretávate. A tým je SVG. Čo je SVGčko? Čo viete o SVGčku? Fú, Matúš píše, že fotka. Akože fotka v SVGčku, to si neviem úplne dobre predstaviť. Andrej píše, že ikonky. To už sa mi začína páčiť. A dámy tu píšu, že vektorový formát, a majú pravdu. Zatiaľ sú najbližšie svojou presnosťou odpovedí. Je to vektorový formát. A je to formát ako vektorový obrázkový formát určený primárne na 2D grafiku. Tým, že je to vektor, tak asi nemusím vysvetľovať, že fotku v SVGčku budete mať ťažko, že fotka je skôr rastrová grafika. A to SVGčko má podporu aj nejakej interaktivity, aj nejakých animácií. Je veľmi populárny na webe a je podporovaný takmer všetkými webovými prehliadačmi. Predpokladám, že asi vám nemusím vysvetľovať rozdiel medzi rastrom a vektorom, hej, kde raster má ako keby farebné hodnoty pre jednotlivé pixely, kdežto vektor má len predpis nejakých kriviek a farebných plôch, a tým pádom je zoomovateľný bez toho, aby sa nám strácala kvalita, a proste vďaka tomu to vieme ľahko prefarbovať, animovať, posúvať, proste nejak sa s tým trošičku interaktívnejšie hrajkať. Lenže možno niektorí z vás momentálne rozmýšľajú nad tým, že prečo sa na prednáške o značkovacích jazykoch pre Boha začíname baviť o grafickom formáte. Prečo odbiehame od témy? Má to nejaké racionálne vysvetlenie? Má to veľmi jednoduché racionálne vysvetlenie. Predpokladám, že niektorých z vás možno už ani neprekvapí. SVGčko je v skutočnosti XML-ko.
Ak ste sa tu minulý týždeň pýtali na tom, že kde sa XML-ko stále používa aktívne, a ja som vám hovoril, že používalo sa v SOAPE, ktorý tu bol pred REST API a neviem čo všetko, tak SVG-čko je len skryté, zakamuflované XML-ko, nič iné. To znamená, že SVG-čko je v skutočnosti textový dokument, ktorý v nejakom XML formáte hovorí o tom, že čo sa má vykresliť ako nejaká vektorová grafika. To znamená, že v štandardnom XML-ku máte povedané, že vykresli obdĺžnik, ktorý má takúto farbu, ktorý má takýto strouk, ktorý ide od takejto súradnice po takúto súradnicu s takouto veľkosťou. Do toho vykresli niečo, čo je polopriesvitné. V tom niečom polopriesvitnom vykresli iný štvorček, v tom štvorčeku vykresli krúžok, v tom krúžku vykresli čiaru. Voilà, máme zapísaný obrázok, vektorový obrázok, a nemáme ho zapísaný v ničom inom, iba v XML-ku. To znamená, že SVG-čko je v skutočnosti skryté XML-ko. SVG-čko v skutočnosti nie je grafický formát, ale textový formát. Ale keďže sa používa na grafiku a je to zároveň XML-ko, má to pre nás obrovské gigantické výhody. Medzi tie výhody patrí práve to, že je bezstratovo komprimovateľný, tak ako každý iný text. To znamená, SVG-čku viete skomprimovať a následne rozkomprimovať a nestratili ste kvalitu obrázku, tak isto ako viete skomprimovať text a následne ho rozkomprimovať bez toho, aby polovica textu chýbala. Druhá vec. Možno si to mnoho ľudí neuvedomí. SVG-čko je indexovateľné, pretože webové crawlery si ten text v obrázku vedia prečítať. Oni ho vidia v tom XML-ku. To znamená, že webový crawler si vie to XML-ko prečítať a vyhodnotiť si, že čo na tom obrázku presne je, bez toho, aby na to aplikoval nejaké metódy počítačového videnia, neviem čoho ďalšieho. A keďže je to XML-ko a je to text, tak naň môžete aplikovať CSS pravidlá, môžete na ňo používať JavaScript a nejakým spôsobom s ním hýbať, manipulovať, nejak ho oživovať. Môžete ho generovať živo z nejakých dát, to znamená, že môžete nejaké dáta vizualizovať pomocou SVG-čka, pretože z nejakých dát vygenerujete nejaké XML-ko, čiže úplne bez problémov. A webové prehliadače vám umožňujú zobraziť si zdrojový kód SVG obrázkov. To znamená, že ak si otvoríte hociaké SVG-čko na internete a poviete si, že si chcete pozrieť jeho zdrojový kód v prehliadači, tak pri tom SVG obrázku si viete kliknúť pravým tlačítkom myši alebo na Macu teda tým dvojklikom a zobraziť si page source a dostanete sa k zdrojovému kódu, k tomu XML-ku, ktorým je zadefinované samotné SVG-čko. Hej. Takže preto na prednáške o značkovacích jazykoch sa bavíme o SVG-čku a je fajn, aby ste vedeli, že to SVG-čko je v skutočnosti textový súbor, v ktorom sú napísané v textovej podobe všetky informácie o tom, čo na tom obrázku máte vidieť. Matúš sa tu pýta, že prečo dve fotky, ktoré majú rovnaké rozlíšenie, majú rôzne veľkosti. K tej otázke sa tiež vrátim na konci prednášky, aby som neodbehol tematicky úplne preč. Michal sa mu tam už snaží odpovedať, ale samozrejme k tomu sa vrátime, alebo môžeme sa k tomu vrátiť. Poďme však teraz ďalej v našej prednáške. To SVG-čko je vyvíjané V3C konzorciom, takže tam nájdete kompletnú dokumentáciu, koho by to zaujímalo. A ak to zmáknete dobre, tak možno sa naučíte kresliť v textovom editore vektorovú grafiku. Kto vie, neviem, že či by to pre vás malo nejaký zmysel, ale minimálne je fajn vedieť, že čo sa za tým SVG-čkom, ktoré je hojne používané, všade skrýva. Dobre, niečo k SVG-čku? Dobre, pôjdeme ďalej. Pozrieme sa na Dogbook. Dogbook je tiež nejaký semantický jazyk založený na XML-ku, ktorý je určený na prípravu rozsiahlejších dokumentov, napríklad kníh. V tomto prípade tie značky nepopisujú to, ako bude text vyzerať, ale to, aká je štruktúra textu. To znamená, že napríklad je zadefinovaná nejaká knižka, v nej je zadefinovaný title, v nej je zadefinovaná nejaká kapitola, a v tej kapitole je nadpis a v tých nadpisoch sú nejaké odseky textu, kde nejaký text môže byť zvýraznený. Je to ako keby nejaká knižka, jednoduchá knižka popísaná v XML-ku. Tým, že je to XML-ko, viete na to aplikovať všetky mechanizmy, ktoré poznáte, to znamená DTD-čko, XML schému, XPath, CSS, čokoľvek, čo sme si doteraz povedali. A cieľom toho Dogbooku nebolo ani to, že udržiavať dokumenty v XML forme, ale umožniť jednoduchý export
do iných jazykov, do iných formátov, do EPUBu, do Markdownu, do HTML-ka, do LaTeXu, do čohokoľvek. Čiže na to tu ten docbook bol, a preto možno stojí za to, aby sme si ho tu spomenuli na prednáške. A tam pri tom exporte napríklad ste tiež vedeli zadefinovať, že na aký stylesheet to vy chcete naviazať, čiže by ste vedeli ako keby jednu knižku vyexportovať s rôznymi štýlovaniami do rôznych výsledných podôb nejakej výslednej publikácie. Takže v tomto to bolo relatívne fajn. Každopádne ja si myslím, že vy sa s docbookom moc v praxi už nestretnete, čiže z úcty k nejakej histórii a k syllabom tohoto predmetu ho tu spomínam, ale docbook nie je to, čo je akože podstatné, alebo čo by ste si mali zobrať z tejto prednášky. O mnoho častejšie než s docbookom sa vy podľa mňa stretnete s formátom EPUB. Kto vie, čo to je? A kto si myslí, že to používa? Presne tak, e-knižky. Ak čítate elektronické knižky alebo si kupujete elektronické knižky, najčastejší formát, v ktorom si ich kúpite alebo zoženiete alebo stiahnete, je práve EPUB, je najrozšírenejší, je podporovaný všetkými major čítačkami, ktoré na trhu máte. Amazon Kindle sa pár rokov dozadu rozhodol, že on bude používať svoj vlastný formát Moby Pocket. Knižka z EPUBu je skonvertovateľná do Moby, knižka z Moby je skonvertovateľná do EPUBu, čiže je to len také nejaké rozhodnutie Amazonu, ktoré pre nich dávalo nejaký zmysel, ale technologicky až taký super zásadný rozdiel tam nie je. A ten EPUB zase nie je nič iné než kombinácia HTML-ka a XML-ka, alebo presnejšie XHTML-ka a XML-ka. V skutočnosti EPUB súbor je zipko, je nejaký archív viacerých súborov, kde je XML, ktoré hovorí o tom, že aké sú tam metadáta, aká je tam navigačná štruktúra a tak ďalej. V HTML, alebo teda XHTML máte samotný obsah knihy, no a potom sú k tomu pripojené obrázky, fonty, CSS, štýly a všetky súbory, ktoré sú potrebné z pohľadu toho štýlovania alebo dizajnu, tak aby tá knižka vyzerala tak, ako vydavateľ alebo autor chcel, aby vyzerala. Ale samotná štruktúra knihy a metadata knihy sú v XML-ku, samotný obsah knihy je XHTML-ko. Čiže ten EPUB je zase len akože zipko, v ktorom nájdete veľa XML-iek, XHTML-iek a nejakých multimediálnych súborov. Ten Moby Pocket je kvázi rozšírenie toho EPUBu, ktoré podporuje JavaScript a SQL query na nejaké vnorené databázy. Ale tým, že je to stále XML-ko s XHTML-kom, ktoré má len nejakú rozšírenú funkcionalitu, tak tá konverzia, ako som povedal, je úplne priamočiara. Čiže aj keď máte Kindle a nejakú knižku neviete zohnať v Moby formáte, ale viete ju zohnať v EPUB formáte, tak boli na to softvery typu Calibri alebo nejaké kvantum ďalších softverov, ktoré vám to vedeli za 2 sekundy skonvertovať do iného formátu. A mohli ste si to normálne čítať na tej čítačke, ktorú ste mali. Dobre, LaTeX. Väčšina z vás povedala, že LaTeX používa na vaše bakalárky. Minulý týždeň bol som celkom milo prekvapený z toho, že kto všetko ten LaTeX používa. Spomenieme si LaTeX, pretože aj LaTeX je značkovací jazyk. Napriek tomu, že nie je XML-kový, nie je XHTML-kový, a nie je až taký populárny mimo nejakej akademickej a vedeckej komunity dnes, tak vzhľadom na to, že sme na univerzite a že mnohí z vás ho používajú, tak je to značkovací jazyk, spomeňme si ho. Vznik LaTeXu je pripisovaný Leslie Lamportovi z roku 1984, ktorý to ale nevymyslel na zelenej lúke, ale zobral jazyk TeX, ktorý vytvoril Donald Knuth v roku 1978 a pôvodne bol určený pre akademické prostredie. Čiže bol to nejaký nástroj na vedecké publikovanie, na zapisovanie nejakých zložitých matematických zápisov, pretože tá potreba písať komplexné dokumenty s nejakým pokročilým formátovaním pre výslednú tlač tu bola o mnoho skôr ako VisiVig editory. VisiVig editormi myslím nejaký Word alebo nejaké Pages alebo nejaký OpenOffice alebo niečo podobné. A čo znamená vôbec tá skratka VisiVig? Tuto to máte rozbité. Že VisiVig hovorí, že what you see is what you get. To znamená, že máte editor, kde už v tom editore vidíte, ako to bude vyzerať. Kdežto LaTeX je veľmi často označovaný skratkou VisiVim. Že what you see is what you mean. Čiže vy v tom LaTeXovom editore nevidíte priamo hneď v tom vašom zdrojovom súbore, že ako to bude vyzerať. Vy len vidíte nejaké svoje príkazy a pokyny, že ako to chcete mať naformátované v nejakom výslednom formáte alebo nejakej výslednej podobe, keď to vypublikujete von. To znamená, že
LaTeX nie je štandardne vysivík, napriek tomu, že dneska už existujú aj LaTeXové vysivík editory. Podľa mňa sa tam už potom trošičku stráca to čaro toho LaTeXu alebo tá pridaná hodnota toho LaTeXu, ktorá za mňa osobne spočíva najmä v tom, že nemusím bojovať s nejakým vysivík editorom, ale že sa môžem sústrediť na samotný obsah a to formatovanie sa tak nejak väzie popri tom, bez toho, aby som s ním musel nejak extrémne bojovať. Alebo s ním môžem bojovať až úplne na konci. Ten LaTeX vznikol na to, aby uľahčil písanie rozsiahleho štruktúrovaného dokumentu a autor sa teda mohol sústrediť primárne na obsah a nie na formátovanie. A samozrejme jeho veľmi silným nástrojom alebo veľmi silnými nástrojmi sú matematický režim, čo viete, že je nejaký samostatný režim alebo samostatný spôsob, ako zapisujete v LaTeXu zložité matematické vzorce bez toho, aby ste museli bojovať s nejakým zložitým formula editorom. Alebo potom teda tam máte BibTeX, čo je mechanizmus na manažovanie bibliografických zdrojov v dokumente, čo vám tiež pri bakalárke, diplomke alebo akýchkoľvek väčších odborných prácach uľahčí následne život. Ten LaTeX je de facto štandardom v akademickej a vedeckej komunite dodnes, to znamená, stretnete sa s ním naozaj každý deň a všade na svete, ak v tejto akademicko-vedeckej sfére budete nejak pôsobiť. No a samozrejme ten tech nepíšete preto, aby ste ho odovzdávali v tom tech formáte, ale práve preto, aby ho nejaký textový procesor preložil do finálnej podoby, čo je najčastejšie buď PostScript, alebo teda dneska PDF, keďže ten PostScript sa používa stále menej a menej. Čiže aj vašim výsledkom, ak píšete diplomku v LaTeXu, bude asi na konci dňa z toho vyplúť PDF, ktoré odovzdáte, ktoré vytlačíte, ktoré dáte do tvrdých dosiek a budete ukazovať rodine, že toto ste napísali a za toto ste dostali titul. Padla tu taká otázka, že či je LaTeX z časti aj pseudoprogramovacím jazykom? Rastislav, skús tú otázku rozvinúť. Alebo skonkretizovať. Ja som to myslel tak, že LaTeX má tuším aj nejaké if conditions a takéto veci, ktoré nemá samotné XML-ko, že či to je teda tým pádom považovateľné aj nejaké také jednoduché programovanie. No, presne, to je čaro LaTeXu, ktoré sa samozrejme málo využíva, že ono to nie je iba značkovací jazyk, ale je to aj programovací jazyk. A nemusíme vôbec hovoriť, že pseudoprogramovací jazyk, pretože on sa považuje za Turing Complete z pohľadu programovacích jazykov. To znamená, že viete v LaTeXu naprogramovať viac menej čokoľvek. Pretože podporuje cykly, podporuje podmienky, podporuje premenné. Hej, tak to nejak vyzerá nejaký for each, ktorý niečo vykresľuje v LaTeXu. To znamená, že je to naozaj plnohodnotný programovací jazyk, v ktorom rôzne nejaké komunity a týmy skúšali kadejaké experimentálne veci naprogramovať. Čiže dá sa s tým hrať, ale tiež si nemyslím, že je to niečo, čomu chcete dnes venovať váš čas. Padla tu otázka, že či má LaTeX využitie aj mimo akademickej obce, napríklad akože vo firme alebo tak. Myslím si, že v komerčnej sfére sa s LaTeXom stretnete úplne minimálne. Myslím si, že ten LaTeX žije najmä dnes v tej akademickej a vedeckej sfére a nie úplne v tej komercii. Dobre, ja som povedal, že LaTeX môžeme publikovať napríklad do PostScriptu alebo do PDF-ka. Tak keď už som načrtol ten PostScript, tak sa na to poďme pozrieť veľmi zrýchlene. PostScript bol nejaký značkovací jazyk, ktorý bol vyvinutý na účely digitálneho publikovania. Vám dnes môže vo všeobecnosti to slovné spojenie, že digitálne publikovanie znieť pomerne komicky, lebo však akože dennodenne všetko, čo pribúda na internet, je nejakým spôsobom digitálne publikovanie. Ale opäť pripomínam, že nachádzame sa v rokoch 1982 až 1984, kedy nejaké digitálne publikovanie bolo akože celkom silná novinka, celkom silná vec. Ten PostScript bol vyvinutý spoločnosťou Adobe a predstavoval dosť zásadnú zmenu v tom, že ako sa tlačili dokumenty. Pretože predtým sa väčšina tlačiarní fungovala tak, že oni ako vstup dostali ASCII text alebo nejakú veľmi jednoduchú rastrovú grafiku. Čiže vy ako používateľ ste povedali tlačiarni, že aký text chcete vytlačiť, ale nevedeli ste ovplyvniť formu, nevedeli ste ovplyvniť, že ako ten text bude vyzerať. Ako keby o tom rozhodovala tá tlačiareň sama. Ona dostala čistý ASCII text, ona bola naprogramovaná, že aké písmenka má tlačiť a v princípe ste nevedeli nejak zásadne ovplyvniť, že ako ten font bude vyzerať, ako to bude naštýlované, zarovnané a tak ďalej. Ten PostScript bol práve to, čo toto zmenilo. Že zrazu ste v tej tlačiarni
vedeli, ten PostScript slúžil ako keby kvázi taký nejaký interpreter pre tú tlačiareň, že PostScript si prečítal vaše vstupné tie súbory, kde ste mali samotný obsah, a on si pozrel, že ako to chcete mať naformátované, vy ste mu to vedeli nejakým spôsobom povedať, že aký font si vyberáte, aký layout si vyberáte, akú vektorovú grafiku tam dáte. A ako keby ten PostScript urobil to, že tlačiarni už odovzdávali jednotlivé strany v podobe rastrovej grafiky. To znamená, že ten PostScript ako keby vygeneroval obrázok toho, čo tlačiareň mala vytlačiť. A tlačiareň už zrazu netlačila text, ale tlačiareň čokoľvek tlačila, bol to pre ňu len rastrový obrázok. Ona dostala pokyn, že vytlač takýto obrázok. A či v tom obrázku bol text s takým fontom alebo iným fontom, takto zarovnaný alebo inak zarovnaný, o to sa postaral už ten PostScript, ktorý vytvoril tú rastrovú predlohu pre tlačiareň. Zuzana píše, že nedávajte tlačiarni najavo, že sa ponáhľate, vedia to vycítiť. Rovnako vedia vycítiť aj stres alebo akúkoľvek inú tieseň, ktorú v danom momente máte. A to, že to potrebujete, to cítia akože úplne extrémne. Takže súhlasím, Zuzana, s tým, čo je napísané v čete. A neviem, ako to tie tlačiarne dokážu, ale dokážu to pomerne dobre. Dobre. Keď sa bavíme o PostScripte, tak PostScript je tiež Turing Complete, to znamená, že v tom PostScripte je možné programovať. To znamená, že dali sa nejakým spôsobom programátorsky generovať nejaké veci, ktoré bolo treba potom vytlačiť, vyprintovať do nejakých obrázkov alebo nejakým spôsobom s nimi ďalej pracovať. Vy sa s tým PostScriptom dnes väčšinou nestretnete, alebo dnes väčšinou taký formát, pri ktorom máte dôveru, že tak, ako vyzerá niekde, vyzerá všade, bez ohľadu na to, či je to počítač, tablet, Windows, Mac alebo tlačiareň, tak tu sa dneska spoliehame na PDF-ko. A PDF-ko presne s týmto účelom vzniklo, že Portable Document Format. Aj to je význam skrátky PDF. Pričom je to opäť formát dokumentov, ktorý vymyslela spoločnosť Adobe v roku 1993, čiže pomerne starý formát na to, ako je dodnes používaný. A do roku 2008 bol ako keby uzatvorený a proprietárny. Až v roku 2008 Adobe vydalo nejaké štandardy a povedalo, že takto je štandardizované PDF-ko, je to otvorené, robte si s tým, čo chcete. Vychádzal z PostScriptu. Aj ten PostScript vznikol od Adobe, ako sme si povedali. To znamená, že bol silno inšpirovaný tým PostScriptom, je však už o mnoho pokročilejší. Na jednej strane ubrali tú Turingovú kompletnosť, tú Turingovú úplnosť, to znamená, v PDF-ku sa na rozdiel od PostScriptu nedá programovať. Ale zase tým, že to PDF-ko už sa nespolieha na to, že všetko je raster, ale už viacej pracuje s vektormi, tak podporuje zrazu aj priesvitnosť objektov a tak ďalej. Čiže zmysel toho PDF-ka spočíva v tom, že ten súbor, to PDF-ko, v sebe nesie všetky prvky, ktoré potrebuje na to, aby sa ten dokument zobrazil správne a ideálne všade rovnako, bez ohľadu na to, na akom ste zariadení. Čiže to PDF-ko môže obsahovať fonty, môže obsahovať obrázky, môže obsahovať texty, aj spravidla teda obsahuje, a dokonca môže obsahovať aj videá priamo vnorené v PDF-ku, aj keď sa to nepoužíva až tak často, ale samotný formát PDF-ka to dovoluje a podporuje množstvo rozšírení. To znamená, že môžu tam byť nejaké audiotagy a popisy pre nevidiacich, môžu tam byť Acroform formuláre, ktoré sú zase len XML-ko, môžu tam byť nejaké metadáta, podpisy, šifrovanie. Viete, že PDF-ko viete uzamknúť a zaheslovať, že bez hesla si ho človek neotvorí, aj keď tieto hesla sa prelamujú z pravidla relatívne ľahko. A žiaľ, so všetkými týmito rozšíreniami v roku 2001 sa prvýkrát v PDF-ku objavil aj škodlivý kód. To znamená, že aj nejaké počítačové vírusy sa tými PDF-kami vedia prenášať, pretože tam viete zbaliť kadečo. Toľko asi k PDF-ku. Katka sa pýta, že prečo čítačky e-kníh nevedia pracovať s PDF-kom a potrebujú vlastný formát EPUB alebo MUBI. K tejto otázke sa tiež vrátim na konci. Ešte si prebehneme jeden dátový formát, ale taká prvá rýchla moja odpoveď na to je, že toto nie je ich nevýhoda. Toto je ich extrémna výhoda. A vysvetlím prečo. Pozrieme sa však na ešte jeden dátový formát, ktorý tu máme. Mohol by som ešte jednu rýchlu otázočku? Áno, nech sa páči. K tomu PDF-ku, ale lenže či náhodou neviete, že pre porovnanie, keď mám nejaký čisto textový dokument v DocX napríklad versus PDF, že ako je to s veľkosťou na disku?
Úprimne neviem, ale vytvoriť si niečo takéto a vyskúšať si to je veľmi rýchle, takže kľudne si to po prednáške vyskúšajte. Akože skúšajte si 5 strán textu čistého bez formátovania, hoďte to do docx-u, hoďte to do PDF-ka a zistíte. Hej. A môžete kľudne potom povedať na ďalšej prednáške, akože aj mňa to zaujíma. Vrátim sa však ešte k tomu Markdownu teraz predtým, než sa dostanem k tým ostatným otázkam. Markdown je z pohľadu tých jazykov, o ktorých sa bavíme, taký z tých najnovších, to znamená, že má nejakých 17 rokov momentálne, 2004, to je nejak celkom desivé si toto povedať. A cieľom Markdownu bolo vytvoriť jednoduchý a minimalistický jazyk, ktorý by sa dal používať v plaintextovom editore, písať v plaintextovom editore, ale umožnil by v tom plaintextovom editore písať štrukturovaný text a ľahko tento text publikovať na webe. Na GitHube každý jeden súbor má readme.md, to MD hovorí, že je to Markdown, mnohé online diskusie podporujú Markdown, myslím si, že na Discorde viete používať Markdown, v Slacku viete používať Markdown, to znamená, že je to jazyk, ktorý je tiež značkovací jazyk a je mimoriadne rozšírený dnes. Štandardizovaný bol až v roku 2016, čiže má svoj vlastný MIME type text / Markdown. Veľmi podobný princíp využíva MediaWiki, na ktorom je postavená Wikipedia, ktorá to ale volá Wiki Markup, nemá to nič spoločné s Markdownom ako takým, ale niektoré myšlienky majú spoločné, to znamená, že ako keby a niektoré veci riešia veľmi podobne. Čiže ako nezamieňajme si Wiki Markup s Markdownom, ale ako v niektorých veciach sú si podobné. Markdown je dneska de facto základným jazykom pre mnohé online dokumentácie, kadejaké popisné súbory na GitHube a podobne, čiže je to viac menej nejaký priemyselný štandard. A výhoda toho Markdownu je, že sú rôzne implementácie, to je jedna vec, ale on je priamo preložiteľný do HTML-ka. To znamená, že takýto Markdown vy viete veľmi jednoducho preložiť do takéhoto HTML-ka a webové prehliadače už vedia, čo s tým Markdownom majú robiť. To znamená, že webové prehliadače si vedia, alebo viete z Markdownového textu veľmi ľahko vytvoriť niečo, čo webové prehliadače zobrazia presne tak, ako to autor zamýšľal. To znamená, že toto bol veľký nadpis, toto bol podnadpis, toto bol paragraf, toto je bold, toto je monospace, blá, blá, blá. Hej? Čiže to je tá výhoda Markdownu. Ten Markdown má rôzne implementácie, rôzne modifikácie, tak ako som povedal, že Wiki Markup vôbec nie je jedna s Markdownom. Slack dokonca tiež nemá plnú podporu Markdownu, iba niektoré jeho prvky umožňuje využívať. A keď sa bavíme o tej preložiteľnosti Markdownu do HTML-ka, tak tá preložiteľnosť ide ako keby jedným smerom. To znamená, že Markdown vieme preložiť do HTML-ka, ale je o mnoho jednoduchší a má o mnoho menej možností ako HTML-ko samo o sebe. Čiže nedá sa povedať, že nejaké zložité HTML-ko vieme preložiť do Markdownu bez toho, aby sme stratili kvantum informácií o tom dokumente. Takže toľko k Markdownu. Predpokladám, že s Markdownom ste sa stretli, že Markdown vám nie je cudzí. Takže asi nejak tak. Dobre, to by bolo z náplne dnešnej prednášky všetko. Ja sa skúsim vrátiť k tým otázkam a pôjdem teda odzadu v čete, čiže začnem tou Katkinou otázkou, že prečo nevedia tie čítačky e-knih pracovať s PDF-kom, ale potrebujú vlastný formát EPUB alebo MOBI. Ja sa na to pozerám tak, že to sú dva totálne oddelené svety z pohľadu toho, že čo od toho očakávam. Pretože pointa PDF-ka je, že ja chcem, aby sa ten dokument vždy zobrazil rovnako. Vždy tak, ako ho autor zamýšľal vytvoriť, aby sa tak zobrazil. A dokonca ja nesúhlasím s touto otázkou, že prečo nevedia čítačky e-knih pracovať s PDF-kom, pretože ja mám doma Amazon Kindle z roku 2011, čo bola asi prvá dotyková verzia Amazon Kindlu a PDF-ka vie zobrazovať. Ale číta sa to strašne zle na tých čítačkách, pretože pri PDF-ku očakávam, že keď mi niekto pošle PDF-ku, ktoré nejak naformátované, sú v ňom nejaké obrázky, nejaké grafy, nejaký layout textu, že to bude vždy rovnaké, kdežto pri čítačke kníh chce mať surový text, ktorý čítam proste len ako surový text, maximálne tam chce mať vložený nejaký obrázok. A napríklad akože ja si nastavím čítačku na menšie písmo, moja mama si možno nastaví čítačku na väčšie písmo a moja babka si možno na čítačke by nastavila ešte väčšie písmo, aby sa aj to pohodlne čítalo. Hej? Čiže pri tých čítačkách kníh sa chceme dostať k tomu, že aby sa to hoci komu čítalo pohodlne, napriek tomu, že u každého to bude vyzerať trošičku inak,
A na PDF-ku zase chceme, aby to vždy vyzeralo rovnako. Bez ohľadu na to, kto to pozerá. Neviem, ja som to... Hej, ďakujem. Ja som to myslela tak, že nie, že nevie otvárať, to viem, že vie otvoriť to PDF-ko, len mňa tak zarazilo, že prečo sa to nedá práve to, ten fond zväčšovať a zmenšovať, ale teraz ste mi zodpovedali otázku. V princípe dá sa zväčšovať aj dokonca na tých čítačkách, len dosiahne to buď to, že sa rozbije formatovanie PDF-ka, čím sa vytráca zmysel toho PDF-ka, alebo sa dosiahne to, že vidím len výsek strany a nemôžem plynulo prechádzať textom tak, ako pri knihe. Pretože pri čítačke elektronických kníh sa stráca ten pojem strany tak, ako ju máme v tlačenej knihe. Hej, že ja nemôžem niekomu povedať, že v elektronickej knihe to máš na strane 75, pretože prechádzanie po stranách v elektronickej čítačke veľmi silno závisí od toho, aký veľký fond mám nastavený. Áno, čiže to PDF-ko proste ostane vždy také isté, čiže dá sa proste iba približovať tam. Hej, presne, presne tak. To je pointa toho PDF-ka. Dobre, ďakujem. Dobre, Rastislav sa pýta, že ak na Askalote je povolený Markdown, či je to implementácia v rámci Askalotu alebo externe nejaký zdroj, ktorý to spracováva. Myslím si, že je to nejaká knižnica, ktorá je súčasťou Askalotu, ale nevidel som, priznám sa, zdroj, aký Askalotu, ale ako predpokladám, že to nemá dneska zmysel robiť inak, než tak, že je na to nejaká knižnica, alebo je to možno len dokonca spôsob, že webový prehliadač to vykresľuje. Ale skôr to bude nejaká knižnica. Dobre, a ešte si tu vyskrolujem otázky, ktoré tu boli. Dobre, Matúš sa tu pýtal, že prečo dve fotky, ktoré majú rovnaké rozlíšenie, majú rôzne veľkosti. Vieš skonkretizovať tú otázku, že čo si sa týmto chcel opýtať? No, viac menej to, že odfotíme dve fotky, ktoré majú rozlíšenie napríklad 600x800 a proste podľa sa na ich veľkosti sú iné. Prečo, keď je rovnaké rozlíšenie, to je iné. Dobre, ak by si tie fotky mal v nejakom RAW súbore, v nejakých RAW dátach, alebo dokonca v starodávnom BMPčku, v starodávnej bitmape, boli by presne rovnaké. Každý jeden pixel by mal 3 bajty. Lenže na to, aby sme nemali také veľké obrázky, ako boli práve nejaké RAW fotky, ktoré používajú fotografy, alebo ako boli práve BMPčkové obrázky, tak sme začali používať nejaké kompresné formáty typu JPEG, PNGčko a tak ďalej. A tak ako tu v princípe začal odpovedať Michal, tie kompresie vedia ušetriť niektoré dáta podľa obsahu. To znamená, že napríklad pri JPEGčku, ak na tej fotke je veľká modrá obloha, ktorá je jednofarebná, tak to JPEGčko sa snaží držať čo najmenej informácií z pohľadu dát o tej modrej oblohe, pretože to berie ako nejakú jednu farebnú plochu. Pozlieva nejaké pixely dokopy, ktoré môže pozlievať dokopy. Proste šetrí dáta, kde sa dá, práve na tom samotnom obsahu fotky. Nie je tam až tak podstatné to rozlíšenie ako také. Je to odpoveď na otázku? Dobre. No a potom tu ešte teda bola Zuzkina otázka so znakom hviezdičky v CSS-ku. Začal to niekto googliť počas prednášky? Takže ja som si to pozrela potom, že o čom je tá hviezdička, ale ono... Aspoň z toho, čo som si tam prečítala, tak sa to používa na to, že napríklad keď mám nejakú časť stránky, napríklad nejaký naobar alebo niečo, tak sa tým nastavuje, že napríklad všetko, čo bude nejaký child object, tak bude mať takéto pozadie. Hej, ono zjavne je to, áno, je to universal selector, to znamená, že mečuje naozaj čokoľvek. A zjavne je to práve o tom, že ak v tej kaskádovitosti treba niekde ísť, že niečo vynechať, niečo špecificky vynechať, ale proste povedať, že túto zober hocičo, tak sa tam dá použiť tá hviezdička. Možno, že nie všade sa dá ísť bez zadefinovania samotného elementu. Lebo viem si predstaviť, že napríklad chcem, že div, ktorého priamým potomkom bude pečko a ktorého priamým potomkom bude span, tak ak by som, ja to napíšem do chatu, hej, že takúto nejakú kaskádu, keby som mal, tak viem si predstaviť, že ak by som chcel, že div, v ktorom je hocičo a v ňom je span, tak neviem to urobiť takto, hej, lebo toto už znamená... v princípe viem, ale strácam tu ten význam toho prvého potomku. Prvého potomka, že napríklad toto by bolo, že span v hocičom v dive,
ale toto by bolo, že span v hocičom, čo je prvý potomok divu. Čiže tu asi tá hviezdička dáva zmysel. Je to trošku jasnejšie, alebo dáva to takto zmysel? Áno, áno, ďakujem. Dobre, super. Sú nejaké ďalšie otázky? Ak nie sú ďalšie otázky, ja teraz ukončím nahrávanie. Tým, ktorí to pozerajú zo záznamu, prajem opäť príjemný zvyšok dňa a teším sa, keď sa tu s nimi stretnem znova.